že toto špeciálne lepidlo zalepí drôt alebo sklo za 5 sekúnd? Poďme na to! Spojiť dva drôtiky. Najskôr si dáme lepidlo. Tak, a teraz skúsime ožiariť. 1, 2, 3, 4, 5. Dáme tomu viacej. 6, 7, 8, 9, 10. Skúsime. Drží, ale hýbe sa. Rozdelilo sa. Nie je pravda. Skúsime spojiť sklo. Takže si natrieme. Viacej na obidve strany. Napíšu, či na jednu alebo na dve. Pre istotu. Priložíme a skúsime ožarovať. Jeden, dva, tri, štyri, 5. Z druhej strany 1, 2, 3, 4, 5. Ešte to prejdem viackrát. S drôtom nám to nefungovalo. Ale počkáme 10 minút pre istotu, či to bude fungovať alebo držať. Takže prešlo 10 minút. Vyskúšame, či to chytilo. Nie. Bohužiaľ. Nie je pravda.